Ale neboj sa, Hudka, neboj sa. Boha. Všetko, teda, Maroš. No? Ani ty sa neboj. No, nebojte sa ani jeden. Ani jeden, pretože nič nebolo. Viete, čo bolo? Trt figa borová, trt makový. Veď kto by už chcel takého jedna hnusného, zašťatého východňara? No ja by som, ty by si ho chcel, no povedz, chcel by si ho? Ale, no nechcel, nechcel ale, ani ja, ale 100 nikto. Euro. A zadarmo. A mám 100 euro. Ja si tiež myslím, že nič nebolo. To by sme si všimli, hádam, nie? Áno, no. Áno. A viete čo? A mám 100 euro. A mám 100 euro a zadarmo. Ja si náhodou myslím, že sa mu to podarilo. Ale čím? Čím si ty myslíš? Čím? Ty buď ticho. Počkaj, chceš povedať, že aj ty si zastavil? Samozrejme. Teda, že to dokáže. Ja mu verím. No lebo si debil. Zdebil, nie ty debil.